Ahojte, takže dneska vám ukážem Microtech Tachyon 2, tamto. Na tento nôž som sa dosť tešil, vzhľadom k tomu, že je veľmi parametrami veľmi podobný Alphabeastu od Blade Runner Systems. No potom, ako mi prišiel, nastalo aspoň pre mňa dosť veľké sklamanie. A hneď som myslel, že ho idem predať, celkom som prepadol, hystéria, panike. Ale dal som tomu pár dní. Chvíľku som ho ponosil, poskúšal a nie je to s ním až také zlé. Čo sa týka nejakého technického infa, opäť ho nájdete dole v odkaze pod videom, len tak stručne. Čepel 154 cm, rúčky titán a všetko ostatné nerez ocel. Hmotnosť necelých 160 gramov. Je to verzia tamto. Microtech vyrába aj verziu Bowie, ktorá je tiež celkom pekná. Mne osobne sa dosť podobá na bazilisk, motýlik od Jerryho Homa. Ale aj to tamto má niečo do seba. Hlavne mi príde také typické mikrotechácké. Ako výhodu, hlavnú výhodu toho noža by som povedal, že sú práve tie parametre. Váha, veľkosť, čo z neho robí veľmi dobrého kandidáta na nejaké flipovania. A práve som sa porezal. Ale nechce sa mi to točiť už odznova. Takže to dotočíme nejak takto. Trošku som lepil včera čapy, čiže táto ručka mi ide voľnejšie, táto mi ide ťažšie. A preto som sa porezal. Nie je to vina toho noža, ale moja. Čiže flipovanie určite super. Čo je taká nevýhoda pri tomto noži a čo ma sklamalo, je spracovanie. Skúsim to trošku konkretizovať. Prvá vec, začnem nie týmto nožom, ale tými s tvarom Bowie, ktoré nemali, hlavne prvé verzie, takto aby som bol presný, nemali takýto spacer, ale mali standoffy alebo barrel spacers, nazvite to ako chcete, skrátka také tie valcové záležitosti. A bol tam ten problém, že sa pri niektorých kusoch, nebolo to pri všetkých, sa čepel stretávala s poistkou. Čo si myslím, že pri nožoch v tejto cenovej kategórii by sa diať určite nemalo. Preto som aj volil verziu so spacermi a aj to tamto sa mi celkom páčilo. Tento nôž, alebo respektíve celá rada s tantom, má zase iný problém. A je to to, že v zavretom stave sa dotýka tento koniec čepele s tým spacerom. Je to tam také obuchané. Ono. Počujete tento zvuk a počujete tento zvuk. To cinknutie je práve ako čepel cinkne o ten spacer. Čo mi je dosť ľúto. Lebo naozaj si myslím, že pri nožoch v týchto cenových kategóriách, ako je Tachyon a hlavne od Microtechu, ktorý na svojich stránkach deklaruje, aké high-tech úžasné turbo veci robia, by sa toto stávať naozaj nemuselo. Nôž je to sendvičové konštrukcie, to je asi jasné. Poistka je voľná, je na takomto hodne podivnom nite, neviem ako sa skloňuje slovo nit, ale tiež je to asi každému jasné. Lieta ľahko, viem, že niektoré kusy, na niektorých kusoch ide ťažko. Nejak neviem, nikde som nečítal, že by sa to nejak kazilo alebo niečo podobné, takže hádam to niečo vydrží. Ďalšou takou nepríjemnosťou sú tieto otvory v čepeli, ktoré sú čisto na dizajn a ako také by mi vôbec nevadili, keby boli lepšie opracované. Ono to asi nebude vidno na videu, ale spravím nejaké fotky, ktoré dám dole do vlákna. Je to celkom dosť vidieť. Viem, že sa to vypaluje laserom a musí tam asi zostať niečo, ale keď to dokážu iné firmy vyrobiť napríklad
mám tu Kimuru, ktorá má tiež malilinké otvory v oceli, ale sú úplne takmer dokonale spracované. Nie je tam vidno žiadne stopy po obrábaní. Toto je taká ďalšia vec, ktorá mi na tom noži trošku vadí. Ďalšou vecou sú pomerne veľké vakle. Teraz ten nôž hodne porovnávam s BRS-kom, ktoré je síce niečo drahšie, ale tie vakle má minimálne. Je to dané použitím tohto kozného ústrojenstva. Obidve majú tie kozné puzdra, známe ako bushing pivot systém, ale tu je to puzdro ocelové a je hrubé ako čepel. To BRS-ko má to puzdro bronzové a hrubé ako čepel plus dvakrát podložka. Neviem, či si to viete predstaviť, ale je to celkom dosť zásadný rozdiel. Hlavne na to poladenie. Ten nôž sa stále celkom vinklá. Kapitolou samo o sebe sú Torxy, ktoré používa Microtech. Tu boli také bezpečnostné. Tieto sa dajú nájsť aj u nás v sadách, s tým, že tam majú taký kolíček, ale chvála Bohu, predchádzajúci majiteľ ich dal preč, lebo ho to tiež asi nebavilo, tie kolíčky, a stali tam také drobné diery. Čiže sa to dá už klasickým Torxom šrobovať. Toľko k tým neduhom, no nie je to nič hrozné. Kebyže to je na nejakom lacnejšom noži, tak by to človek ani neriešil, ale naozaj pri noži za pár stovák eur to zamrzí. Pokiaľ by nad ním niekto uvažoval, tak asi by som mu naozaj odporúčal si čosi priplatiť a kúpiť radšej to BRS-ko. Inak to nie je zlý nôž, no škoda tých nedostatkov.